teraz by som si dovolila požiadať o príhovor predsedu Svetového združenia bývalých československých politických väzňov, pána Františka Bednára. Tomu druhému. Vaša excelencia, honorárny konzul, vážený pán viceprimátor, vážený pán predseda Správnej rady Ústavu pamäti národa, vážení hostia, milí priatelia. Srdečne vás vítam v mene Svetového združenia bývalých československých politických väzňov v Poprade pod Tatrami, kde sa nachádza pamätník, ktorý je venovaný týmto tragickým udalostiam z rady našich vlastných spojencov. Ako už bolo povedané, tento pamätník je jediný so štatistikou obetí na území celého bývalého Československa. A to je dôkazom, ako sme sa po novembri postavili v našej nedávnej histórii, ktorá ešte stále pre mnohých nepríjemným momentom lámania charakterov a duchovného úpadku spoločnosti poznamená je trpko normalizáciou. Na rozdiel od Českej republiky 21. august na Slovensku našim politikom nestal ani za to, aby ho uznali ako pamätný deň. Naša snaha o inštalovanie centrálneho pamätníka v Košiciach, kde bolo najviac obetí, bola odmietnutá. Rovnako prázdnym sľubom ostali aj slova bývalého podpredsedu vlády, ktorý v Košiciach v roku 2007 sľuboval, že urobí všetko preto, aby bol aj na Slovensku 21. august pamätným dňom. Pozvali sme aj nového pána prezidenta. Ako nám však oznámili z jeho kancelárie, už mesiac vopred si naplánoval osobné voľno. Je tomu už 12 rokov, čo sa hrstka skutočných vlastencov schádza v Poprade, aby si pripomenula obete okupácie. Tí ostatní zrejme dávajú prednosť vymývaniu mozgov, masmediálnou stokou alebo lacnej zábave. Dnes nechcem pripomínať historické fakty, ktoré sa spájajú s udalosťami z roku 1968, ale myslím si, že tieto udalosti by nemali byť spolitizované s udalosťami na Ukrajine, pretože je pokrytectvom, ak sa na ne odvolávajú politici, ktorí 21. august vždy degradovali len na akýsi komunistický experiment socializmu s ľudskou tvárou Alexandra Dubčeka. Alexander Dubček však na rozdiel od súčasných politikov našiel odvahu pokúsiť sa o neutralitu a nezávislosť, ktorá by priniesla skutočný prospech všetkým občanom. Žiaľ, neutralita v roku 1968 nebola priateľná pre Brežneva, a rovnako nebola priateľná ani pre Západ v roku 1989, kedy ponovembroví politici nenašli odvahu neutralitu presadiť, čím sme premárnili našu historickú šancu. Slovensko je dnes členom NATO a je zaťahované do vojnových konfliktov. Napriek tomu, že Václav Havel po novembri vykrikoval, že už nikdy do žiadného vojenského paktu nepôjdeme. Vrchný veliteľ NATO Rasmussen najnovšie označil Rusko za nepriateľa. USA vtiahali Slovensko do ekonomických sankcií, čo je začiatkom novej studenej vojny. Tomu všetkému by sme sa dnes mohli vyhnúť, podobne ako Švajčiarsko, keby sme sa podľa vzoru už spomínaného Švajčiarska alebo Rakúska stali neutrálnym štátom, o čo sa snažil Alexander Dubček. Žiaľ, Slovensko je dnes krajinou, ktorá bola nútená vzdať sa svojej energetickej bezpečnosti, krajinou, ktoré investujú bývalé rozvojové štáty ako Kórea, India a Čína, a krajinou, ktoré sme sa stali už pomaly gastarbeitrami vo vlastnom štáte. Nebolo by úprimné, keby sme za augustové udalosti obviňovali obyčajných ľudí, ktorí sa v bývalom sovietskom zväze stali obeťou systému, rovnako ako aj my po komunistickom púči vo februári 1948. Vysíže to povedal náš nebohý člen Jan Košut, ktorý napriek tomu, že prežil takmer 9 rokov v sovietskom gulagu, nikdy neobviňoval obyčajných Rusov, ktorí nieraz žili ešte v horších podmienkách ako väzni v gulagoch, a on sám sa s nimi delil o chleba zo svojho skromného prídelu. Príčinou zla bol Stalin a bolševický systém, ktorý vytvorili štedrou finančnou pomocou americkí bankári a nemecká tajná služba. Aký bol vlastne august z pohľadu vyše 400 000 emigrantov?
Keby nebol august, neboli by to Češi a Slováci, ktorí sa pokúsili vytvoriť model spoločnosti, ktorá chcela sklbiť to najlepšie z kapitalizmu s tým najlepším zo socializmu. Zdá sa vám to naivné? Nie. Nenechajme si preto pľuť na august 1968. To najcennejšie, čo prišlo, bola sloboda slova a predovšetkým sloboda. Je úplne jedno, či bola jedna strana alebo viac, pretože všetci vieme, že jednotlivé strany sa aj dnes od seba líšia len svojimi názvami. Tedajšiu spoločnosť neovládla modla trhu a všade prítomnej komercializácie. Boli veci, ktoré svojou hodnotou presiahli storočie. Vychádzali knihy, hrali sa divadelné hry, nie pre rýchly zisk, ale preto, lebo boli dobré. Po ekonomickej stránke systém zabezpečoval ekonomické istoty pre občanov plus dávku centrálneho plánovania, práve vďaka čomu sa dnes z Číny stáva ekonomická veľmoc. Po geopolitickej stránke sa hovorilo o vystúpení z Varšavského paktu, vyhlásenie neutrality. Mali sme sa stať druhým Švajčiarskom. Nebyť augusta 68, dnes by sme boli ekonomickým tigrom, neutrálnym štátom, možno s vlastnou menou, krytou zlatom, so systémom sociálnych istot, dobrým školstvom a zdravotníctvom a štátom, ktorý by sa stal vzorom pre ostatné krajiny. August 68 preto nebol len experimentom, bola to cesta, po ktorej sme mali ísť po novembri 1989. Bol to socializmus, ktorý bol dobrý, aj keď ma mnohí obvinia, že som ľavičiar, tvrdiac, že niečo podobné ako dobrý socializmus neexistuje. Ja hovorím nie, ja sa zastávam slobody a tá tu vtedy bola. Je úplne jedno, ako sa ten systém nazýva. Podstatné je, ako sme sa v ňom cítili. Bolo to úžasné vzopätie národného vedomia, nikdy predtým ani potom tu už takáto národná súdržnosť nebola. Zasiahli by nás dekadentné prúdy súčasného západu, politická korektnosť, tzv. Trvalé nevyhnutné ekonomické reformy, demografické vymieranie obyvateľstva či sociálne inžinierstvo ľavicových liberálov. To je mor, proti ktorému nie je dneska úniku, ale určite by sme im lepšie odolávali. 46 rokov po augustových udalostiach je svet úplne iný. Mnohí si z tejto tragédie urobili agendu a kričia, Rusom sa nedá veriť, veď to boli Rusi, ktorí prepadli Československo. Ale bol to Leonid Brežnev, starý aparatčík a jeho politbyro, vyškolené ešte na stranických školeniach v časoch Stalina, ktorí svojim rozhodnutím prepadnúť Československo poznamenali osudy 14 miliónov ľudí a vyslali našu krajinu smerom, ktorým ide dodnes. Bol to Leonid Brežnev, ktorý svojim idiotským rozhodnutím zachrániť socializmus ho v skutočnosti navždy pochoval. Nielen u nás, ale aj na celom svete. Nepoučili sa z chyby, ktorú urobili v Maďarsku v roku 1956. Z reálneho socializmu sme sa dostali do nechcenej zmanipulovanej demokracie. Strašne radi milujeme idoly a veríme svojim vodcom. O to väčšie je potom každé naše ďalšie sklamanie, keď zistujeme, ako sme nekonečne okradaní o všetko, dokonca pod dohľadom našich vodcov. Náš národ je už unavený a hlboko sklamaný zo 60. rokov európskych a svetových kotrmelcov. Vyše 60 rokov nás klamú a zväzujú nám ruky vždy v prospech niekoho iného. O všetko naše národné dobro sme boli okradnutí násilnícky februárom 48., okupáciou 68., dlhými rokmi normalizácie a o sklamaní z dôsledkov bežnej revolúcie nehovoriac. Ocitli sme sa na dôležitej križovatke strednej Európy. Každý má o toto územie záujem. Západ nás chce využiť, ale východ nás chce pre seba. Musíme im však pripomenúť právo spravodlivosti medzi národmi. V záujme medzi spravodlivosti medzi národmi, im ho teda pripomeňme. Pre náš ďalší užitočný život osobný i národný sa musíme dištancovať od neustáleho sa preťahovania mocných. Musíme mať právo na nezúčastnenosť. Pri zdravom sedliackom úsudku sa staňme mostom medzi dvoma brehmi či tábormi,
Z rizo obchodného hľadiska by sme mali túto skutočnosť využiť pre svoj prospech. Nikde predsa nie je napísané, že sa musíme obetovať pre nejaké internacionálne či globalistické ciele. A ak nám tieto ciele niekto zvonka vnucuje, pozorujme, či tieto ciele nevedú len k jeho peňaženke. Na čo nám sú balistické atomové strely, veď my nechceme nikoho dobývať. Na čo nám je nejaký atomový dážnik, veď my chceme žiť v každom pokoji a miery. Na čo nám je globalistická svetovláda, to či ono, vojenské zoskupenie, keď my nemáme sebemenší záujem viesť vojny, obzvlášť po 60 rokoch všakovakého bojovania a vždy za cudzie záujmy. Začneme posudzovať svet podľa seba a pre seba, bez cudzích nánosov, ktoré nás pohltili a teraz nás už doslova dusia. A majme pritom na pamäti obete 21. augusta 1968, ktorým na tomto mieste vzdávam česť. Ďakujem za pozornosť.